Že dámy a páni, vítajte pri novom videu. Dneska tu mám nový prírastok do môjho kufra. Takýto fajnový za 2 € z Vintedu. To znamená, že už sa nám to pomaly rozrastá. Tam je, to je 1,24 myslím, takže tam je 1,24, tam je menšia, to je 48. Teraz tam bude ďalšia táto. Toto tu asi budem dávať preč, alebo to nejak krajšie spravím, podobne. Čo ste si na prvom zábere určite mohli všimnúť, je, že nemám kľúčky. Taktiež, to ste si asi nevšimli, ale ja vám to ukážem, nemám tieto pokličky od kolies. To je z toho dôvodu, že tieto pokličky som dneska dával dole, že ich nejakým spôsobom pôjdem vyleštiť, nech sú strieborné, nech to vyzerá fajn. A tieto tu kľúčky z Volkswagenu Chrobák, a.k.a. Beetle, sú dole spoločne s celými dverami z toho dôvodu, že toto auto pôjde na dobové polepy. Čo znamená, že už nebude vyzerať takto, aj keď takto je veľmi pekné. Toto pôjde dole a bude nový polep. Nebudem vám vrať ešte aký, nebudem vám vrať ani čo, lebo to bude také prekvápko. Zároveň tu mám vlastne tieto bočné panely. Nie sú vlastne v celej koži. Teraz je možno dobre vidieť, že toto tu je vlastne hnedé, to je dunkel brown, toto tu je čierne. Veľmi premýšľam, že by sa dali očaluniť do tejto paše, pretože predsa len ja si myslím, že čo sa týka Porsche 944, 924, 928, tak proste táto paša je absolútne najkrajší interiér, ktorý bol a ktorý bude. Že možno v tej dobe to nebolo tak oceňované, ako je dnes. Zároveň ja mám tieto sedačky v úplne perfektnom stave. Ak si to porovnáme s týmito, čo som kupoval, tieto ma stáli 40 € jedna, tak tieto sú tragické. A reálne premýšľam, že z nich spravím proste iba sedačky. Tuto je to teda lepšie vidieť, že už tam nie sú tie krytky. Aj tie kolesá sa budú prerábať, ale momentálne vôbec. Nemám na to nejako času. Kľúčky išli dole a zistili sme, teda ja, že repráky, ktoré sú v tom aute, sú takéto namakané. Carfit Style od Magnátu, takže to je jednoznačné. Strašné bombovice. Ja som si úprimne myslel, že tam sú buď pôvodné, alebo niečo takéto, takže žiadne prekvápko. A momentálne idem robiť tieto pokličky a ukážem vám aj tie kľúčky, ale mám ich v druhej hale, takže tie vám ukážem až za malý momentík, ale musím povedať, musím sa vám zdôveriť, že čím viacej sa pozerám na tento starý interiér, tým viacej som rád, že mám ten starý interiér. Môžete vidieť, tuto už sú chybičky krásy, ale zase na druhej strane ja z tohto nechcem robiť úplný cukríček, lebo potom by som sa bál, že na tom nebudem jazdiť. Akože už iba z takého toho... Už iba z takého toho dôvodu, že by som si nechcel okaziť auto. Takže to pôjde pekne do polepu športového s tým, že sa s tým bude jazdiť, mastiť a jedno s druhým. Takže, dámy a páni, ideme si ukázať, čo všetko som rozobral a čo všetko som pokazil. Takže toto je kľúčka, kde môžete vidieť, že som až tak nič nepokazil úplne. A brúsil som ju, lebo tá pôjde na prestrek, pretože predošlý majiteľ, prerábkár tohto vozidla, a keď lakoval toto auto, tak sa s tým nesral. Už to mám vybrúsené, bohužiaľ, ale v zásade toto bolo celé biele, nedával to dole, však vlastne vám to ukážem na tých tesneniach. To sú vlastne čierne tesnenia, takto to vyzerá, hej. Čiže takým štýlom boli aj kľúčky. Čo som posral, sú tieto zámočky, pretože ja som ich čistil a vyberal som tie zuby bez akýchkoľvek skúseností. No, našťastie padol iba sem. Čiže bez akýchkoľvek skúseností, s tým, že potom som zistil, že akým spôsobom sa robia tieto dva zámočky. Ale všetko je spravené, kľúčky sú v takomto stave. Určite ich pôjdem robiť neskôr, lebo už sa to treba ich iba nastriekať a potom, až budú polepy,
tak budú vlastne príde k tej montáži. No a teraz, že akú robotu som si spravil navyše, tieto tu srandy. Tieto tu boli vpredu, tieto tu boli vzadu, myslím si, že to je vidno. A môžete vidieť, ja by som ich chcel vybrúsiť do takého stavu, že budú takéto strieborné, pekné. Možno to logo v strede by mohlo ostať čierne. Však nemyslím si, že to bude nejaké úplne možné, nakoľko to idem momentálne brúsiť 1000 pod vodou a uvidíme, čo z toho bude. Po prípade možno ešte nad takým prístrojom jedným. Uvidíme, čo z toho bude, možno to budem musieť striekať, ale idem sa pokúsiť to ešte trošku pobrúsiť, uvidíme, čo to dá a môžete teda sprevádzať na tejto ceste, pretože ja si idem vlastne odložiť telefón, takto si ho nastaviť s týmto super vecou. Toto tu je vlastne papier, tu mám vodu, už trošku od farby, nevšímať. A na to. Takže dámy a páni, takto nejako by som chcel, aby to vyzeralo. Pričom teda, keď to porovnáme, tak to vyzerá takto. Samozrejme sú tam ešte viditeľné nedostatky, ako môžete vidieť, tak toto som trošku prebrúsil. Ono by to chcelo vlastne celé ešte prebrúsiť. Ale akože takto som veľmi spokojný. Podľa mňa to vyzerá super. Keď všetky 4 také budú, tak na tých čiernych kolesách to bude brutálne. Takže pokračujeme v práci. Ja idem skúsiť toto tu ešte trošku pobrúsiť, potom to ešte prebehne toto 1000 a uvidíme, ako to bude vyzerať. Ako môžete vidieť, sú tam také ľahšie odrazy, že tam to je svetelnejšie, ale zároveň ja chcem, aby to vyzeralo aj tak, aby to nebolo zase nejaké úplne že nové, pretože chcem, aby to ladilo s tým autom. No, dámy a páni, momentálne to je v takomto stave. Neviem, či to úplne budete vidno. Budete vidieť. Ja to idem ešte to 1000 porobiť. To je také zahladené. Uvidíme, ako to dopadne. Som zvedavý, veľmi. Veľmi som zvedavý. Takže, dámy a páni, prvá poklička je spravená. Predtým, ako mi budete hovoriť, že to máš takto a neviem, je to špinavé a tuto máš onú, tak ja to tak chcem mať, hej. Tie kolesa nie sú úplne v perfektnom stave, to auto má 40 rokov a ja nechcem, aby vyzeralo, že ho teraz tunujem a má tam všetko lesklé. Mne sa to páči takto matné, akože, hej, porovnajme si to, jak to bolo, jak to je. Brutál. Veľmi sa mi to páči, veľmi sa teším, keď to pôjde na auto, ale ešte 1, 2, 3, ešte tieto 3. Čiže opäť ten istý proces. Zoberiem si 1000, zoberiem si toto a let's go. No, dáme a páni, numero 2. Celkom fajn. Až na to, že ešte tu budem sa tu 1000 prerobiť. Ale nie je to niečo tragické. Hádam, to bude fajn, musím si to aj zažnúť. Možno to práve môžete vidieť rozdiel. Toto tu už je prejdené, to 1000 je také hladšie. A toto tu je ešte teda nespravené. Mne sa toto veľmi páči, že to je také ozaj také špinavé, ale tak riadne špinavé, že jak to má byť. Zároveň sa mi aj páčia, akože páči sa mi to čierne. Uvidíme, ako to bude vyzerať na aute. Ja už sa teraz mega teším. Fakt, že brutál. Teším sa, keď to pekne vyčistím. Bude to fajn. Takže, dámy a páni,
Tieto dve už máme spravené. Ja sa takto postavím, nech vidím, že vám to ukazujem. Toto je to, čo som robil teraz a táto bola tá prvá, hej. Čiže som celkom spokojný, vyzerá úplne takisto. V zásade obidve majú takú tú vizuálnu chybičku, ktorú som už vravel, že tam chcem dať. Napríklad, že nie sú úplne čisté, hej, že nie je to úplne vybrúsené, nie je to vyleštené. Proste také, aby to vyzeralo, že to k tomu tu patrí, že to tam už je dlho, no proste. Tuto tu ešte trošku prejdem tou 1000 a pustíme sa na tie dve predné. Akože tieto predné budú trošku pain. Ja už som ich zarovnával 1000, tak ako tieto. Ale ešte je treba trošku tomu dať. Ako môžete vidieť, tak aj túto ešte trošku prebrúskam, ale iba tak z očka. Potom vlastne ich vyčistím brzdovkou, zase nejakou čistiacou. Fú, tento som pekne zbrúsil, tento už môže ísť preč. Nejakou čistiacou kvapkou a potom na nich aplikujem číry lak, nech sú pod nejakou teda ochranou. A tak, takže ideme dokončiť túto, potom tieto dve a potom sa ozvem. Takže, dámy a páni, po dlhšej dobe som späť. Ako môžete vidieť, už to je hotové. S tým, že teraz tieto tu srandy, akože za A veľmi sa mi páčia, to je prvá vec, čo musím povedať. Som len zvedavý, jak budú vyzerať na aute. Momentálne ich musím usušiť a vyčistiť, akože istým spôsobom, než to teraz som ich nečistil. A zalakovať čírym lakom. Takže idem sa do toho pustiť. Opäť vám tu dám taký timelapse. A potom už si ich iba dáme na auto. Takže dámy a páni, toto je môj finálny produkt. Vyzerá teda ako takto. Som veľmi spokojný. Páči sa mi, že to je také perfektné. Momentálne ich idem zobrať, dať na auto a potom sa vám ozvem. Som veľmi zvedavý, ako to bude vyzerať na aute a veľmi sa na to teším. Takže stay tuned, hneď sa vám ozvem. Dámy a páni, momentálne týchto 4 tátošov ideme dať na tieto kolesá. Strašne sa na to teším, lebo netuším, ako to bude vyzerať. Pričom tohto a tohto dáme dozadu, lebo tie mi prídu také menej podarené ako tieto dva. Takže ideme na to. Dúfam, že to bude vyzerať dobre. Takže dámy a páni, už je to tam. Mne osobne sa to brutálne páči. Proste takto to vyzerá biele, hej, to si nevšímajte. No ešte aj toto sa pôjde vyleštiť, akože na oko to vyzerá takisto. Brutálne. Aha. Plán to vyzerá veľmi super. Ukážem, že mám ešte druhú stranu. Fú. Nečakal som, že budem s tým až tak spokojný. Ale som... Fakt sa mi to brutálne páči. Ty kokso. Super. Dobre. Takže toto máme dokončené. Čakajú nás kľúčky, ktoré si ukážeme v inom videu. Možno až, keď sa toto tu bude musieť montovať. Kover som stále nevymenil, ale postupne sa dostane ku všetkému. Anyways, veľmi pekne ďakujem za zhľadnutie videa. Som rád, že si to dopozerali až sem. Ja veľmi pekne ďakujem aj za zhľadnutia pri posledných videách. Fakt ma to prekvapuje, koľko ľudí má o to záujem, aj keď teda to video napríklad si nepozrie celé, ale aspoň na ňo klikne. Samozrejme je stále čo zlepšovať, stále celé to auto v nejakom progrese renovácie, pričom teda tam budú tie nové polepy, tak to je fakt krásne, ale tie polepy budú brutálne. Ďakujem, že ste si toto video pozreli a o ďalších videí čaute.